Sociálna poisťovňa, Úrad práce, Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Tu všade sme boli. Čauko, 16. decembra som prišiel o prácu. Povieš si, však to nič nie je. Platíš odvody, dáne 5 rokov, 600 eur v čistom, plus strava, plus ešte niečo. Tak hovoríš, no, nejako to prežijem, však máš nárok na podporu. Je to naozaj tak? Poďme sa na to pozrieť. Sociálna poisťovňa Jan Sebastian. Dobrý deň, aj tam pri telefóne. Ja sa chcem opýtať na to rozhodnutie, že vy ste hľadali tie papiere, že pani už vám to posielala. Haló? Kto je pri telefóne? Majtan, Meno. Milan, Aha, vy ste ten pán Majtan, áno, ktorému som písala, hej? áno. A teraz čo odo mňa potrebujete? Že či už bude to rozhodnutie, alebo že ako sa má zariadiť. Pán Majtan, 11.1.2017 ste si sem podal žiadosť o dávku v nezamestnanosti. Áno, No. Boli ste zaradení 20.12. do 2016 do evidencie úradu práce. áno, Úrad práce vám niekedy dal rozhodnutie, tak ste prišiel 11. áno, Sociálna poisťovňa do 60 dní rozhoduje. áno. Už som vám to povedala. Ja som bol na ministerstve sa opýtať, pani mi povedala, že môže aj skôr. Že tých 60 dní je tam čisto len preto, že keď tam tie papiere nie sú, že keby sa niečo mimoriadne stalo. Mohli ste byť aj na ministerstve sa pýtať. Samozrejme, ja nemám dôvod zadržiavať spis, keď je všetko v ňom. Ja teraz musím dať prešetriť Marotku, ktorú ste boli. A ešte rôzne doťahovačky sú vo vašom spise, takže a nemám len vás, pán Majtan. Dobre. Ešte z 12. mesiaca, napríklad 12. mesiac, zamestnávateľ z 12. mesiaca do 31.1.2017 mal čas odozdať mesačné výkazy za december. Viete, pani, ale ja už dosah ako nezamestnaný na toho zamestnávateľa nemám. Prosím? Že ako nezamestnaný asi na svojho zamestnávateľa bývalého už dosah nemám. Ale veď ja vám nič nehovorím. Pán Majtan, myslím si, že ste vzdelaní a rozumne vám... Áno, ale proste, viete, pani, že môžem byť aj vzdelaný ako chcem. Ja skončím na ulici proste na exekúciu. Akože, čo vám rozprávam, že normálne, to sú normálne postupy. Chápete, 11.1. ste si to... Dobre, pani, ale ja sa z vašich postupov nenajem. Ani nájom nezaplatím, ani proste nezaplatím úver. A keď nebude to všetko dostačujúce a bude, tak čo my urobíme? Čo mám urobiť? Veď 20.12. Ja neviem, napríklad mi vrátiť odvody, akože ja z toho ten mesiac a pol v pohode vyžijem. Však toto nie je možné napísať ďalej. To je možné. Je to možné. Veď keď bude všetko, pán Majtan, v poriadku, tak ja... Dokedy? Proste nie je problém spis dať von. Ako ja nemám... A bude to ešte do konca februára aj s vyplatením, alebo nie? Nemala som nikdy takéto problémy, že by som niekomu zadržovala spis, veď ja som rada, že to ide zo stola preč. Ja viem, pani, ale zase musíte chápať aj mňa, že... Ale máme pán Majtan, máme jeden výplatný termín. Áno? Stíhate to? Toto je pre mňa podstatná otázka. Ale akože ja s tým spisom pracujem. Áno. No. A neviete, či sa to stihne do toho výplatného termínu? No dúfam, že sa to stihne. Ja vám to nesľubujem. Ani nevyvrácam, ani nehovorím. Hej. A keď je ten výplatný termín asi tak? Do piatku by sme mali mať ukončené dávky. Takže ja nemám dôvod. Ja viem, že pani, že nemáte dôvod, ale proste odo mňa sociálna poisťovňa chce, či to bol krytý. Takto, pán Majtan, nemám len váš spis. Jasné. Mám tu 100 spisov. Dobre, pani. Ja to chápem, ale viete. Každý takto, tak každým, keď budem volať, každý deň 15-20 minút,
tak mňa to ako, ja som ochotná vybaviť telefón, ale toto je stále o ničom. Stále vám vysvetľujem. No, pre mňa je to hlavne o tom, že zaplatení nájmu a o zaplatení úverov a z čoho máme žiť. 11.1.2017 ste požiadali sociálna... Áno, lebo požiadal som preto, lebo potrebujete papier z úradu práce, ktorý mi skôr nebol zadaný. Áno, no ale veď ste od 20. Pričom tam boli viac. Však toto ja hovorím tiež. No. Že od 20 som bez peniazy viac. Aby sme sa nezdržiavali, mám tu klientov za dverami. Ak to stihnem, nemám problém, ak to bude všetko v poriadku, nie je problém vám poslať peniaze. Dobre. Čo ja sa snažím každému, nielen vám. Ja sa vôbec ani som sa nezlakla, že vy tu voláte, ja som úplne v limitoch, nič nemám zlé, nič postupujem. Pohode, pani, akože vy ste v limitoch, ja nemám peniaze, ktoré proste ja som do toho systému dal, že či už vo forme odvodov. Každý sme na tom, ako aj vy, samozrejme. No ja našťastie som ten šťastnejší človek, ktorému rodičia požičajú, ale sú ľudia, ktorým rodičia nemajú za čo požičať. Ale vy neriešte druhých ľudí, takže pán Majtan, mám tu ľudí... Dobre, ďakujem vám, do počutia, nebudem vás zdržiavať. Takže keď ja vám sa budem snažiť, je ten, čo najskôr to urobiť. Dobre, ďakujem, do počutia. Do počutia. Dobrý deň, aj tam pri telefóne. Ja sa chcem opýtať, ja som bol u vás zaregistrovaný okolo 18. decembra 2016. Papiere na sociálnu poisťovňu som dostal až 10. januára. A teraz sa chcem opýtať, asi bude problém s vyplatením sociálnej poisťovne, že či mám nárok na nejaké dávky, hmotnej núdzi napríklad. Lebo mesiac budem bez príjmu vlastne. Vy si sa evidoval ako uchádzač o zamestnanie. Ako uchádzač o zamestnanie, áno. Už mám aj prácu na ľutu, takže... Zavidoval ste sa ako uchádzač o zamestnanie a požiadal ste aj sociálnu poisťovňu o podporu v nezamestnaní. Áno. A teraz teraz sa chcete pýtať, že či? No, poisťovňa tvrdí, že ona má na preskúmanie 60 dní od toho dátumu, ako som doniesol to potvrdenie. Ja som bol nezamestnaný od 18. januára, som prišiel sa zaregistrovať u vás. 18. decembra, teda tak, pardon. 18. decembra 2000. Ku nám ste prišiel. Áno, 18. decembra. 18. decembra a dostali ste oznámenie o zaradení do evidencie. Áno, 10. januára. Áno, a dostali ste aj doklad o tom, že máte žiadosť na sociálnu poisťovňu. Áno, to bolo 10. januára až. No. A teraz sociálna poisťovňa tvrdí, že ona má ďalších 60 dní na to, aby rozhodla. No to už musíte so sociálnou poisťovňou si... No ona hovorí zase, že tých 60 dní má od toho, ako ja som dostal ten papier, ja ten papier neurýchlim. No len my tiež máme lehotu na vydanie toho oznámenia a to už potom koľko sociálna poisťovňa, to už nevieme. A medzi tým dátumom vlastne, že ako oni vyplatia tie sociálne, tú poistku vlastne z toho sociálneho... Mám podporu, hej? Ale medzi tým nič, akože musím čakať jedine. Máte nárok, ja neviem, či máte nárok, lebo ja... No to ešte ani neviem ja, už je december, už je pomaličky február. Takto viem, podmienkou je, aby ste v posledných 3 rokov mali... To mám v pohode, ja mám 7 odrobených. V tom prípade by nemal byť dôvod... No problém je ten, že ja aj v tom februári, ktorý nebude asi vyplatený, potrebujem platiť nájomné, potrebujem platiť úver, potrebujem z čoho si žiť. Len v tomto vám ja nepomôžem. Podporu máte nárok. Keby ste aj požiadali o dávku v hmotnej núdzi, tak... Lebo ten príjem reálne vo februári nemám. Tak, vo februári príjem reálne nemáte. Keby ste aj požiadali o dávku v hmotnej núdzi s tým, že máte požiadané o podporu v nezamestnanosti, tak dávka sa priznáva, preddávkou od prvého dňa mesiaca, ktorom je podaná žiadosť. Čiže keby ste si podali žiadosť vo februári, my vám tú žiadosť môžeme prijať a jasne aj príjmeme, keby ste si ju podali a vypláca sa až mesiac pozadu, čiže najskôr v marci. Dobre, ďakujem. To je tá technika toho vyplácania je taká. Dobre, a potom by to bolo ako, že doplatilo by sa to, lebo z tej sociálnej mi príde mi to oneskorene. A mne to oneskorene spôsobuje dosť vážne problémy. Nevidím dôvod, prečo by 2 mesiace vám podali zrejme krajný termín.
ale nevidím, prečo by ktorý si úrad čakal do krajného To termínu. tiež neviem, naháňam to doteraz, pani. Pokiaľ, viete, aj my pokiaľ dostaneme žiadosť, tak nemáme záujem to držať Hej. tú žiadosť nevybavenú. Jasné. Ako je možné, tak ju vybavujeme. A myslím si, že takisto robia sociálna poisťovňa, ale ja nemôžem teda za nich hovoriť. Oni vám Dobre. povedali zrejme krajný termín. Dobre, ďakujem zatiaľ, do počutia. Reálne vám zase ja už neviem povedať. No. Dobre, ďakujem, do počutia. Prosím, do počutia. Oslovili sme aj pána premiéra. Neodpovedal. Dobrý deň, Horná pri telefóne kancelárie. No, dobrý deň, Majtan. Nepovedali z ústredia sociálnej poisťovne, že sa má na vás obrátiť, lebo ako si už mi tretí mesiac nedokážu vyplatiť dávku nezamestnanosti. Pani povedala, že ona má na to 60 dní, že je jedno, z čoho budem žiť tie 2-3 mesiace, že sa obrátim aj na parlament. Tak sa obraciam. Keďže ja vôbec neviem, teda o čo sa konkrétne jedná, chodia nám takéto podnety, ale podnety nám chodia vyslovene poštou, ktoré my potom naspäť snažíme vyriešiť cez výbor, alebo naozaj naspäť cez sociálnu poisťovňu sú veci, ktoré jednoducho nejakým spôsobom nevieme ovplyvniť, do ktorých ja neviem zasiahnuť ani teda. A my tu konkrétne, ak nám pošlete vy, v ktorom... Mňa poslali, akože mne sa to tiež zdalo divné, no. ktorý teda tak potom budeme riešiť váš podnet, ale len tak cez telefón to bohužiaľ nepôjde. Dobre, ďakujem, do počutia. Do počutia. Po týchto rozhovoroch vidíš, že aj keď si platil odvody, dane, tak reálne peniaze môžeš dostať až po 4 roku, čo sú 3 mesiace. Počas týchto 3 mesiacov musíš platiť nájom, stravu, musíš si zháňať ešte prácu popri tom dokonca. A reálne máš 90 eur, reálne môžeš zarobiť tak maximálne 90 eur. Čo vlastne niektorí sme na tom lepšie, že im rodičia pomôžu, niektorí bohužiaľ, no, máme deti z domova, máme slobodné matky, ktoré na takéto veci si jednoducho nemôžu dovoliť. No a teraz mi povedz, že na čo si platíš tie odvody na ne? Neoplatí sa ti viacej robiť na čierno?